Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Zdravíčko, majstre. No Vilo, netvár sa, že ma nevidíš. Jak si vedel, že ťa nechcem vidieť? Andela tvojho, všade na teba vyskočí rodina. Človek sa už nevie pred vami skryť. Za trest si u teba kúpim strakatú fazuľu. A ináč ako? Mako, už zamaká. V galotách? Na polievku. Nevieš, koľko treba dať do hrnca? No schválne, či uhádneš? Tu máš vrecko. A vezmi do polievky aj zeleninu. Á, akú veľkú mrkvu mám. No, neprišli ste k nám z Lilou už 2 soboty. Schovaj tú peňaženku. Hádam, nebudem od rodiny vyťahovať peniaze. Ešte, aby si peniaze vyťahoval, Bidenko. Stačí, že ste mi na krk zavesili Lilu. Vieš, koľko mrkví pochrúme? No a čo ty tu? Ja tu bývam. Neleziem Bratislavčanom do kapusty ako ty. S víncom idem na 2 deci. No ale aký si ty, Bratislavčan? Čo sa tu naparuješ? A kde máš toho vinca? Hľadá nás. Alebo sa schoval ako ty. Veď poď s nami, Bido. Vilo, ja tu predávam. Nemôžem nechať stránok bez dozoru. Mladá pani, nemágajte mi tie rajčiaky. Ja ich nemágam, len skúšam, aké sú. Ako sa to mám dozvedieť? Dobré sú, ale keď ich pomágate, nik ich už nekúpi. Položte to. Alebo si ich kúpte a môžete si ich doma mágať, koľko chcete. Nekúpim. Mágajte si ich sám. Rajčiaky? To je ale špatné slovo. Skoro ako prsníky. U nás boli vždy paradajky, Bido. Pani, všetko kupujem ja. Tu máš peniaze. Zvyšné ti dám, keď prídem na Dubovú. Poď s nami na 2 deci. Samozrejme, že sú to paradajky. Ale pozri sa na ňu. Tej nebudem vysvetľovať, čo je paradajka. Nemôžem ísť s vami, Vilo. Som tu sám a inak vieš, že som žalúdkár. Dajte si aj za mňa. Mne budeš hovoriť, čo je žalúdok. Veď my v rodine žalúdočné vredy dedíme a opatrujeme ako rodinné striebro. Vilo, ty barán, ty vymetáš s vincom viechy a mne v súde kvasí mušť. Odkedy som začal oberať, nespávam. Nacecať sa vína nie je umenie, ty umelec. Prd vieš. Možno už zajtra budem mať buršák, jak tento fazuľový lusk. No, už to šuščí. A čo si nedal vedieť? Volal som vás všetkých na oberačku. Vykašľali ste sa na mňa. Musel mi pomáhať sused s cérami. A aj hus Anežka upiekla. Počujte, pani. Ja, že som ho nevolal na oberačku? Nejeduj ma. Dajte mi pokoj. Veď ja už u vás nekupujem. Veď to som ťa len skúšal. Tak, už to čurčí andela jeho. Ja, že neviem, že kvasí, Bido. Veď to som ja vždy vedel utrafiť minútu. Čo minútu? Sekundu, kedy muž kvasí. Už ako chlapec som to vedel. Táto vždy zavolal na mňa, že Vilko, ty máš z nás najlepšie uši. Počúvaj, čo hovorí sú. A ja, že tato, ešte chvíľu, ale len malú. A potom bude všetko inak. V sude aj v hube. Kamarát, ja mám absolútny sluch. Keby som si sadol do mrkvy, dohovorím sa s ňou. No, tak si s vincom pripravte uši aj huby. Zajtra vás budem čakať. Vítaj, Vinco. A čo ty tu v nedeľu? Nebudaj si bol v kostole. No, v kostole som bol, ale pod oknom. Bido nás s Vilom pozval na burčák. Vilo je u Bida už od včera. Chcel ten súd trochu popočúvať. Pod oknom. Bal si sa, že ťa pán Boh kopne do ryti? Aj. A Vilo nech poslúcha Lilu. Volala mi, že ani nepovedal, kam ide. Ani sa nečudujem, že jej nepovedal, že ide počúvať súdy. Väčšiu sprosto si už nevedel vymyslieť? Počúvaj, náhodou, náš Vilo je majster v počúvaní. Ja nepoznám človeka, ktorý by mal lepší sluch. To, čo ty tu vykrikuješ, by už Vilo nanotoval a ja zahral na lesnom rohu.
Umelci, somári starí ste a hľadáte si zámienku, ako vliesť Bidovi do pivnice. Vilo je odborník na burčák. Závidíš mu, že vie počúvať ľudí, zvieratá, hudbu, aj súdy špeciálnym spôsobom. Veď vidí sa mi, že si zabudla na obed. Poriadna žena má v nedeľu ráno uvarenú polievku. No, idem za Vilom, ktorý debatuje s burčákom. Vilo by ten burčák najprv musel pustiť k slovu. Keď ide o burčák, Vilo je ticho ako myš. Veď každá maličkosť, každá náhoda, každá prekážka, zapraskanie dlášky, zaškrípanie zubov, hlas na ulici, aj porúcha v žiarovke, všetko ho môže vyrušiť a skresliť zvuk z osuda. No, tak to nevykrikuj, sestra moja, a neskresľuj. A ty ma nezdržuj. Nech postavím variť tú polievku. Dáš si aspoň čaj? A prečo? Čo, som chorý? Tak si daj vodu. Ja vodu nepijem. Bolí ma z nej hlava. Nalej mi radšej z toho Valentovho vína, čo som tu pil minule. Ešte ho máš? Z vody ťa hlava bolí. Tu máš čaj. Tak sa mi zdá, Beta, že nie je s tebou zábava. Nie je nič horšie ako žena v prechode. Veď ty jediná si vedela najlepšie z nás súrodencov spievať. Vedela si chytiť druhý aj tretí hlas pri speve. A teraz nechápeš? Každý spieva inak, keď vie, že ho niekto počúva. A tak je to i so súdom. Veď ja poznám tú muziku najlepšie. Ožralci ste. Tu máš čaj a bež k Bidovi. Už ťa čaká. Pozri, koho vediem. Kristova noha, Vilo, čo tu robíš tak skoro v nedeľu ráno? Z kostola idem. Viem, kde si sa modlil. S týmto mojím v našej pivnici. Kedy si prišiel? A Lila je kde? Zasa si ju nechal doma. Bambola, prišiel som už včera, veď niekto vám tie súdy musí postrážiť. Lila je zlý vartáš a nerozumie vínu. Za to ty rozumieš. Otvorte okno, je tu smrad. Vidíš, Vilo, Aneška najradšej buzeruje a rozkazuje. Co kdyby ste se mi posadila do klína, mladá pani? Několik počestných žen už mi už sedelo v klíne a žádná z nich si nestežovala. Ideš niekam. Bido, staré smútky novým kúskom nenaučíš. Nerozumie nám. Ženy sú úplne iný živočíšny druh. Čítal som to. Bido, keď chceš, ja si ti sadnem aj do klína. Naserieme ju. A potom sa čuduj, že iba v pivnici sa dá vydržať. Lebo tam nerozkazuje, nemá komu. Ale jak otvorím dvere, už buzeruje. Aj mne ustavične niekto rozkazuje. Lila mi rozkazuje, dcéra mi káže, sestra Beta mi rozkazuje, v orchestri dirigent, aj svet mi rozkazuje. Všade sa musíš krčiť, slúžiť a poslúchať. Veď nemôžeš stále poslúchať, keď sa ti nechce. Tak ich neposlúchaj, vyser sa na nich. Aneša, hoď do domu, Boh do domu. Pán Boh kázal nasýtiť hladných a smedných. No, ideme dolu do pivnice. Nezabudni na nás. Ako by som mohla? Junci. Ale žiadne sentimenty, Johnny. Daj, šprtnem ti z tohto. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Papulka, tiež sa, budeš piť. Dušička, sadni si na rameno, vejdi do života mého a nenarob tam moc zlého. No čo? Môže byť. Veru, Vilo, niekto na mne ustavične žrve. Aj na mne niekto ustavične žre, ale ja ho poznám. Toho, čo vo mne žre. Aj toho, čo sa nudí, dokonca aj v spánku sa niekedy nudí. Preto, že je všetko zbytočné. Není. Počkaj, natiahnem.
Toď. Vypadá ako teplé mliečko. Ukáž? Ja zistím, čo to je. To je voňavé. Bido. Ty chmuľo, veď ja viem, že to je voňavé. To je aroma. 20. júla začal zamakať. Ešte nie je koniec leta a už je. Daj sem. Šprtni mi ešte do pohárka. Ticho. Do psej matere, počuješ? Ticho. Počuješ to? Ticho. Teraz. Burčák. Je to tu. Bido. To je tanec so žiletkou v zlatých zuboch. Už to píše vyškrípeným perom s tintou čiernou ako 4 búrky. Jaký krásny deň sa urobil. Môžu banovať tí, čo ráno umreli. V súde už není nevinný mušt. Anci, Jáša, Rína, Bernardína, Bidenko, ty si ako Ježiš. Najprv nevinné a zrazu toť. Premena. A ja som pri nej. Celú noc som pri tom súde čakal, kým sa všetko naštartuje, vybúri. Počúval som súd, kontroloval teplomer. Tie kvasinky sú ako z divých vajec, Bido. Ale je teplúčké, žlťulinké. Ešte včera večer bolo sladké ako cecok a dnes. Stále sa to mení na jazyku a v súdku. Bido, zavolaj Vincovi. Zavolaj mu, určite je ubetý. Alebo nehaj, idem sám. Beta, je tu Vinco? A kde by bol? Kde máš Bida? Už ste sa povadili? My dvaja sme predsa najlepší priatelia. Môj svokor je ako môj tato. Vinco, vykašli sa na to Betino víno a rýchlo poď. Už je toto. Utekaj, hneď. Ale počkaj predsa. Vinco, nepočkám, okamžite. Hneď je hneď, teda už aj. O 5 minút je potom. Ten burčák je teplý od jedu. Beta, cigaretle nám chýbajú. V nedeľu ich tu nikde nezoženieme. Daj mi jeden kartón. Ja mám cigarety do obchodu, nie pre vás. Kúpte si raz vlastné. Vždy, keď sa dotrepete k Bidovi, otravujete mňa. Kýbel vína a cigareta dlhá z modry do pezinka by vám boli málo. Vždy si vravím, že takú jedovitú sestru máme len my. A keď sa vrátim domov, zdá sa mi, že to nie je pravda. A vieš čo, Beta? Je to pravda. Daj nám kartón tých cigariet a nemudruj. Tu máte. A nezaduste sa. Musí vám to stačiť, viac vám nedám. Vilo, tú polievku si nedáš? Ako si vedela, že si nedám? My sem potom nepríďte vzdychať, že ste hladní. Zase si uhádla, Beta. Neprídeme. Tak už ťahajte. A nie, že budete slopať do večera. Bido ide zajtra do roboty. A vy dvaja tiež. Vážená, ty sa o nás dvoch strachovať nemusíš. Chlapci, kde ste tak dlho? Už mám v prste dzíru. No poďte dolu do pivnice. A pozor na bedničky. Aneška dáva stále niečo do cesty. Minule som sa po krumploch skotúlal. To nám sem dala schválne. Vinco, ja mám najhoršiu svokru na svete. Ja ťa dobre počujem, Vilo. Uši má jak pergamen. Čo chcem, aby počula, nepočuje. Čo nemusí, to začuje. Ty máš síce uši ako radary, ale za to si hluchý ako poleno. A vy, aby ste sa neposrali z toho burčáku, chlapci. Keby si dala bambola, poserieš sa aj ty. Taký je. Veru,
20. júla začal zamakať, ešte nie je koniec leta a už je. Aneška, okoštúj. Ja nemám rada burčák, taká brča. Tak potom mi nenadávaj, že volám Vila s Vincom. Však my s Vilom sme tu už vlastne na brigáde. Maďarský dzivák z našu čabanu. Anciáša. Zajtra nejdem do roboty. Daj sem, Hever, ticho. Mládenci, ešte to nie je ono. Sladký je ešte. Už to chce len chvíľu. Chvílenku. Počkáme na neho naserieme. Bido, pusti sem trochu tepla, taká kvasinka pre sviňa. V teple sa rozjeduje, rozdráždi, naduje a potom... A je to tu. Burčák jak fazulový lusk. Latováro, mosta di víno. Andela jeho fúka ako v októbri. Toď, jaký listisko sem fúklo. To je z môjho vinohradu. No schválne, pozrite sa, aké mám vo vinohrade listy. Jako rýsky. A čo potom tie hrozná. Také sú veľké, že sa mi chce plakať, keď ich musím strihať. Muž z nich tečie, ako keby krvácali. Pozrite na tie listiská. Bido, to sú listy jak penáze. Keď padajú listy, vždycky myslím na peniaze. Ja aj keď prší. Čakajte a medzi tým vyskúšajte z tohto súda. Nemôžeme tomu burčáku teraz zahnúť s vínom, Bido. Počuj, nepôjdeme do roboty. Tam tomu súdku chýba už len malý kúsok. Ty, Bido, do roboty pôjdeš. Povieš nám, čo sa robí vo svete. My ho zatiaľ budeme strážiť. Čo? Svet? Aj svet. Ako chcete, mládenci. Poviem Aneške, nech vám ustelie v hosťovskej izbe. Počkaj, to by vyzeralo. Dones nám lehátka sem. My budeme spať tu, v pivnici. Dnes máme nočnú. No, jasne. A nezabudni na hadičku. Prines nám dajaký šláf, Vincovi aj mne. Budeme ležať, cuckať, kontrolovať tomu burčáku tep. Musíme ho počúvať. Keby si nebol môj zať. A ty, Vinco, kamarát, zabijem vás. Dvaja smradi. Však sme to múdro vymysleli. Múdro. Neboj sa, Vinco, nebudeme spať. Dnes máme nočnú a zajtra sa uvidí. Situácia sa bude meniť zo sekundy na sekundu. Jak v Derikovi. To je ten starý chmuľo, čo ho sleduje Aneška. Nebojte sa, chlapci. No ja sa nebojím. Dnes zabojujeme, jak hovoril náš dedo. Bido, lebo to nie je len tak, že človek bojuje len s niekým. Vždy bojuje s celým svetom, s Bohom. Ja už som najedovaný aj na ten Iršaj. Najedoval som sa, už keď ma Vilo volal, že sa musí ísť a že prídem neskoro. Jeduje ma aj to, že nepôjde zajtra do tej roboty. Tak koľko jej mám? Ej, lumpovačka je ťažká robota. No len bojujte. Váš dedo bol pijan a vy ste taký istý. Kde sú tie bedničky? Musím ich hore vymyť. Čo je toto? To je Miller. To je trasor, Bido. To je. Len si daj dobrý potvor, čo? Je tam trochu zvyškového cukru. Dobrý. Ešte mu dávam nejaký čas. Vinco, daj dolu kabáda sveter. Tu je môj. Dobre poprikrývaj tie súdky s burčákom. Ukáž, ja to urobím. Počkaj, Vilo, nezakrývaj ho celý. Tú dierku musíš nechať otvorenú. Je to ako nosná dierka, Vilo. Burčák musí dýchať. Pozri, to sú pľúcka. Vy barani, obliekať súdy, vy blázni dvaja.
Musím zavolať Anešu. Nech sa pozrie. Toto mi nikto neuverí. Barani. Nie je trénovaný. Nevie, že my sme niekedy doma v zime mali oblečené v kabátoch všetky fľaše. Všetkým nám bola zima, ale fľašky boli v teple. Samozrejme. Tie fľaše sedeli v pivnici jak na besede. Veď sme sa s nimi aj čosi nabesedovali. Aneša, poď sem. To si ešte nevidela, pozri. Vravel som ti, že sú to barani. Tu máte aj moju vetrovku. Daj sem. Čo stvárajú? Obliekate sudy? Veď sú špinavé a otečené. Keby si ich bol vystriekal hadicou, ako som ti kázala, môžeš im obliecť aj obleky. Daj tú vetrovku sem. A ty, Vilo, prestaň vyvádzať. Budem volať Lile, nech príde po vás oboch. Oj, netrenujte mi nervy. Bido, táto tvoja pivnička sa mi páči. Čila, je to jak v kostolnej kropeničke. Toto čo sú začiarky na tejto stene? Tieto? No, to sú tí, čo umreli. Pili na sekeru. Čiarka, liter. Keď zaplatia, preškrtneš? Čo by? Nepreškrtnem. Tí už neplatia. Platiči sú zotretí. Títo už umreli, len som to preškrtol a nechal tu. Mám v tom poriadok. Hotový cintorín. Tento ako sa nadájal a už je tam. Ale nie, nepreškrtnutí ešte žijú. To sú len tie čiarky, no. A to je kto? Sused od naproti. Môj protivník, zrazilo ho auto. Bido, veď toto sú tvoje dobré skutky. No. A ja, protivník, ja som kde? Ty si tu není, veď platíš. Máš našu Lilu. Tak dnes nezaplatíme. Nech sme s kamarátmi na stene. Idem hore za Anešu. A vy, barani, si tu zapálte sviečky, nech sa v tej pivnici nepriotrávite. Je tu jak v pekle. A hadičky máte zavesené na stene nad umývadlom. Nebudeme spať. Počuješ tú noc? Pomaličky sadá na dedinu jak duchna. Zvuky. Všade samé zvuky. A ja musím stále analyzovať. Čo analyzovať? Ja musím rozmýšľať, kde by som ktorý motív ako muzikant použil. Počuješ ten cvrkot? To nie sú cvrčky. Sú to obyčajné dubovské koníky. Počuješ ten rytmus? Kontrujú do noci. A počuješ ten súdok? Zdivel. Zmenil tóninu. Ľudia nám, muzikantom, nerozumejú. Sú hluchí, nemajú uši, necítia rytmus. Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Veď my sa ani nemáme s kým pozhovárať. Tak, rytmus, ale aj rytmus. Myslím, že to nie je len opakovanie, ale aj zmena. Metrum vrastanie do poriadku, aby nás potom mohlo niečo prekvapiť. Zavše aj 2 či 3 prekrývajúce rytmy, tak ako teraz. Rytmicky sa strieda ľudské aj prírodné. Vinco, mne sa chce plakať, keď to počujem. Koľko tých poriadkov je? Hodiny, dni, týždne, jar, leto, jeseň, zima. Ale ľudský život potrebuje iné metrum. Rok je chvíľa, alebo nekonečno. Nič. Detstvo je dlhé a každý ho stratí. Poriadok, ktorý neskôr pozorujeme na vlastných deťoch so slabou,
hoci účasťou, niektorí, ba všetci, zväčša dodrbeme. Samý rmut. Vinco, prečo nie si moja Lila? Čo? Počuješ? Počujem. V noci sú úplne iné zvuky ako cez deň. Muškátové. Iršajové a veľtolínové. Vilo, cucni si teraz. Do psej matere. Pil si už takýto burčák, Vilo? Nepil. Ten burčák je besný, jak vlčák. Vilo, ja keď pijem ten burčák, začína mať pocit, že aj ja som vinohradník. Okamžite sa zaujímam o sudy, o vinohradníkov a nemá mi kto poradiť. Iba vlastná huba a slina. Temer všetko, čo sa mi dostane do rúk, zdá sa mi raz hluché a prázdne. Hej, kedy smiešne. Pri víne je huba dôležitý orgán. Nedá sa vychutnávať palcom na nohe. Pravda. Palcom na ruke mu niekedy môžeš nahmatať tep a palcom na nohe ho zabubnovať. Veď ale s burčákom to je trochu inak. Ochkáme, jajkáme, obdivujeme vinohradníka a pritom vinič, vieš, ten vinič úplne samozrejme zarodí, ako keď slepica znesie vajce. Ako by si o sliepke, o vajci ani o strapci hrozna nikdy predtým nepočul. Daj mi cigaretu. Poď von. Kým sme boli dolu, sprchlo. To je vzduch. Niekedy si myslím, že som už umrel. A pozerám na seba a ostatných cez taký priezor. Ako keby som pozeral na film. Ja som mŕtvý a je mi ľúto, že nemôžem byť s ostatnými. Pán Boh nám dal život pre takéto chvíle, Vinco. Sme ako túlaví psi. Poď. Bido tu má prikrytý klavír, pianino. Niekde tu musí byť. Zvyknem na ňom deckám hrávať. Tu je. Sochra ho prikryla plachtou. Aj mne sa niekedy zdá, že sme sa už preslopali na druhý svet. Kukni. Je to lakomet, koľko tu máš štupľov, celé ružence. Radostné, bolestné, slávnostné. A stále som čo si chcel povedať. A často som sa len túlal, pil ako takmer všetci v tejto treštorinovej jame. Karpine na mape sveta. Vilo, čo je to? Čo chceme všetci povedať? A takmer nikto nič nepovie. Všetko je na niečo, Vinco. Len my nevieme. A dobre, že nevieme. Spomínaš si na našu babku? Hovorila, vždy je skôr horšie, jak lepšie, chlapci. Tuším, mala pravdu. Pozri na ten longoš. Každý rok ma fascinuje. V zime je to iba drevo. A teraz pozri na tie strapce a listy. Vieš, čo ti poviem? Keď dozrieva hrozno, bolí ma to. Naozaj ma to bolí. Cítim, ako sa tá bobuľa nalieva. Vydúva. Ako keď žene rastú prsia. Ja na tie cecky, Vinco, nemôžem kúkať.
Tak sa trap. No schválne, či poznáš túto? No ako vy nie. Chlapci, už som doumýval Aneške bedničky a idem za vami. Zavolám aj suseda má klarinet. Zahráme si. Bido, prines mi znútra lesný roh. Bilo ho mal požičaný, keď hral na pohrebe. Nechal mi ho tu. Vinco, Dubovanov doma není. Dubovanov doma není. Ej, Dubovanov doma není. Išli domov na kameni. Na kameni na široké. Hej, na kameni na široké. Preto dievčatá Vido, tu máš tovarišov. Á, tak sa to nespieva. Taký riňák alebo vlašák môže byť? Dajte si, toto sú moje oškvárky. Tvoje? Joj, mne keby išli na pohreb všetky tie svine, čo som zabil, to by bol sprievod. A mne tie flašky, čo som vypil, To by bol cinkot. to by bola muzika. Pred ňou ide cincin. A za ňou ide cincimbrus. Musí sa nechať. Fero, keď ešte zabíjal, pichel a na vidličke šla rovno do neba. Cez hubu! Cez hubu. A niekedy aj z hudbu. Hej, ale ozaj má ten longoš listy ako lísky. Dávaj, udaj to. Kúpil sem si na jarmeku kobylu. Ticho, to sa spieva inak. Ticho. Vysoko si začal. Kúpil sem si na jarmeku kobylu. Ej, čo sa má len doma na ňu nabijú. Matko svatá! To je hurhaj, veď je noc, zavolajú na nás policajtov. Kto zavolá policajtov? Veď sú všetci tu. To nevedia tí dvaja nič tichšie a pomalšie, smradi ožratí. Bilo, Vinco, dajte nejakú clivu. Aneška chce plakať. Zlivá cverna. Bambola, toto je Schneider Trnavský. Keby som bol vtáčku, vedel by som zález, pozrieť sa, čo robí. Pozrieť sa, čo robí. Mamiška moja, Vinco, vyzleč tomu sudu ten môj kabát. Je mi zima. A ja sa oblečiem, zima mi je na kríže. Pozri, vonku svitá, spievajú vtáci. Počuješ, Bido ide do roboty. Bolí ma pod rebrami. Solar. Začiatok týždňa. Vymením pondelok, útorok aj stredu za lepší deň. Toto božské občerstvovanie nemá konca kraja. Do mňa však vchádza akási nasratá radosť, až zúrivosť, akýsi radostný krč. Konečne nedeľa skončí a zajtra možno bude hnusný čas. Škaredé počasie vo mne uvoľňuje, ako u niektorých ľudí súmrak. Metafyzické nálady. Fúj, tu je smradu. No, vy vyzeráte. Ste sa zase zrichtovali. Toto má naša Lila za muža? Andela vášho, tu máte kávu a čaj.
Jedla ste sa ani nedotkli. Čo si o vás pomyslia ľudia, čo pôjdu do roboty? Čo sa budeme jedla dotýkať? A Bambola, nebojte sa, čo si o nás pomyslia ostatní ľudia. Boh predsa nepovedal, že máme na nich zapôsobiť, ale že ich máme ľúbiť. A my ich ľúbime. Je tak, Vinco? Tak. Veď my dvaja sme tiež dar Boží. Agneška. No, a nezabudni, že Pán Boh mení hriešnikov, padlé ženy a ožranov na svetcov. Vilo, keď zomrel náš organista, večer boli bohoslužby. Farár prišiel k oltáru a si zabudol, že za orgánom nik nie je. Zaspieval nahlas: Dominus vobiscum. Nemal mu kto odpovedať. Mal som vtedy 14 rokov. Stál som vo dverách sakristie, no a poďte, keď už dlho bolo ticho, neisto som zaťahol: Et cum spiritu tuo. Normálne som mu odpovedal. Predstav si to. Od tej chvíle ma považovali za organistu. Ja musím byť svätý človek, Agneška. Organista umrel vtedy, keď zomrela tetka Tinka. Bambola, iba dovtedy tu všetci tí mŕtvi s nami budú, kým o nich budeme hovoriť. My musíme žiť, pracovať, jedovať sa s rodinou, do psej matere. Všetko treba ľuďom povedať. Aneška, daj si. Et cum spiritu tuo. Akí svätí filozofi sa z vás stali. No, tu si dajte kávu a teplý čaj, nech sa zohrejete. Celú noc v pivnici, ja by som umrela. Keď vám je zle, čaj vás postaví na nohy, je to vitamín, len med a citróny. No, hneď sa ti uľaví. Daj si aj ty, Vilo. Čo je to za čaj? Taký namiešaný z lekárne, fajnový. A drahé to bolo, potvora. Med a citróny? A to čo to kupuje za sprostosti? Ja tento čaj piť nebudem. Počkaj, chceš mi pokaziť chuť na burčák, čo? Aby vám viac zostalo. Nechcete, nechajte tak. 2 noci piť? Kto to kedy videl? Bido je už v robote. A vy dvaja 3. deň v pivnici. No, kašlem na vás. Idem si ešte ľahnúť. Mne sa zdá, Vinco, že sa ten burčiak veľmi ponáhľa. Vieš čo? Páčilo sa mi, ako včera Aneška s Terkou spievali. Vieš, tými istými hlasmi, ktorými sa doma vadia. A Bido, že vysoko si začal. A ty na to, že nisoko. Počúvaj, vieš, ako sa hovorí zvuku, keď dlaň pravej ruky pritisneš na ľavé podpazušie a potom do rytmu hýbeš, no a tým ľavým ramenom pritláčaš k pravej ruke. No, to, čo robil Bidov horný sused. Bosky stravinského pestúnky. Písal o tom zvuku. Pestúnkine bosky. Mne sa ľúbila tá tvoja klasifikácia prdov. Ani tá nie je len tak. Počúvaj. Zahrňa rytmus, dĺžku tónu, intenzitu zvuku aj zápachu. Ako to bolo? Vít Rachman. Vít Rachman, Julia, čínsky fu a bublou. Pri klavíri zostali veľké ohorky. Vedel som, prečo som cigarety nedofajčil. Ako keby sme ich teraz našli. No. Sú tu. Pán Boh zaplať. Modliť sa a fajčiť, to nejde dohromady. Ale fajčiť a modliť sa, to už je iná reč. Tej rozumie aj Boh. Pozri sa, akú má ten cicimbrus vedľa slnečnicu pri dome. Už začínajú kvitnúť. Ratiče aj čakanky. Pozri na toho sršňa v popolníku. Vyzerá ako lietadlo. To bola búrka.
Dubovská voda s krupicou, mračná, ako keby boli Nabuchodonozor. Deň ako život. Ja mám doma na polici prázdne sršne hniezdo veľké ako lampu. Bambola, Aneška. Čo je? Donesiem vám niečo zjesť? Bido je už doma z roboty. My sme mali lepší obed. Dones radšej meter. Odberáme tú slnečnicu. Ešte stále ste tu. Čo robíte? Merajú colštokom slnečnicu. A do obeda tancovali na dvore, jak hrmelo, aj s Filou. Tá sa ich zľakla a utekala, čo si išla nohy dolámať. Vinco hral a Vilo do rytmu škrípal zubami. Volal Kusendovi aj Hrnčírovi, chceli orchester a Huber Hrnčír, chmulo starý, naozaj prišiel a kontroval im. Hral na guľovnici, trúbil na nej. Skoro 3 metre má tá sviňa s malou hlavou, Bido. To je slnečnica. Chlapci, kľudne si tu popíjajte, ja mám robotu. Vo Vinohrade aj doma. Hoci, nenahneval by som sa, keby ste mi pomohli. Ako? Veď my ti pomáhame pomaly už 3. deň. Ale môžeme ti ho opäť spríjemniť. Vinco, sadaj za klavír. Zaspievame mu, aby sa mu lepšie robilo. No však aj my sme sa narobili, hoci to nevidno. Zdá sa mi, že je na čase hudbu zapiť. Vilo, zober tú fľašku na miesto lampáša. Kukneme, čo robí ten súdok. No, počuješ? Tu tužím, pochodujú po dvore všetky tie fľašky a okolo nich deti. Korkové štuple a vinetky im vejú ako štóly. Pohrebný sprievod tých, čo majú na stene tie čiarky. Ako zelenkavo zvonia, čuješ? Ako ťažko je nájsť živého človeka na tomto smutnom svete. Butylky, tuším, došli na návštevu. Zvonia jak ovečky a naproti sa im kotúľajú tie bidové hrčaté kruply zo schodov. Čapaky, čo ste také kyselé? Vinco, vidíš? Oni do roboty a po obede sa jedujú vo Vinohradoch, tak ako všetci a nemajú čas. Do psej matere! Vôbec nevidia, ako im ten čas padá cez prsty. Zadrepu nohami a bude ticho. Pauza, koniec, finito. Nevedia, že času je toľko, koľko ho chceš mať. Vždy je o habadej, Vilo. S pohárikom v ruke čas rastie. Toľko ho je, že nevieme, čo s tým časom. My dvaja ho musíme odrňať ako sneh. Da capo al fine. Ešte, že tu nie je Lila. Hneď by zapalovala sírne knôty. Sírila by sudy, aj keď nie je treba. Minule to bol taký dym, že vypochodovali z pivnice všetky myši. To by boli bengálske ohne. Sírne knôty všetky nosia po vačkoch. A toto už nie je obyčajný burčak, počuj. Toto už beží, hoci má ešte dlhú cestu pred sebou. Tento konkrétne už nedobehne niekam, lebo sme mu pomohli do neba. Ale v ostatných súdkoch áno. Vilo, rozmýšľal si, že všetci máme svedomie. Všetci. Nikto pred ním neujde. Poslúchať svedomie, o to ide. Bez svedomia by svet netrval ani pol hodiny. Múdrosť nie je vo víne. Treba poznať dejiny, ako sa ľudia mýlili a ako zmúdreli. A čo si pri tom hovorili? No, niekedy aj pri súdkoch. Ja hovorím, že bolo ako nebude. Všetko tu ide pomaly do psej matere.
Ale ja sa teším, že som tu, pritom. Aj, že si ešte môžem vypiť. Hoci mám rád staré a kyslé víno, aj deti treba podporovať a chváliť. Dobré ráno. Ešte vládzete? Aj neumytý a zarastený ako opice. No, tuším, ste zachrypli od spevu. Vido! Vido, kde si? Prestáva sa mi to páčiť. Sú tu ďalšiu noc, vyzerajú obaja, ako keby mali umrieť. Tak už ste si všetko povedali. To, čo si nepovedali, nebolo treba hovoriť. A Lilé nevolaj, nemusím po všetko vedieť. Ach. Počúvajte, vy dvaja ste horší ako vinné mužky. Vido, my sme svidlušky. Počúvali sme večer v pivnici tú tvoju symfonietu. Dirigoval starý čap, jak generál. Generál, zas generál húhle. My budeme pochodovať ešte aj v trúhle. Každý človek umrieť musí, len šikula zostane. Spievali naši a už sú tam. Videnko, potom nezabudnite na kocúriky. Teraz si môžeš hrozno kúpiť aj v zime, ale nie naše. Musíme ten maratón doraziť a vydržať, Vinco. My sa nevzdávame. Zdá sa mi, že teraz je ten pravý čas. Práve v tomto momente sa z Burčáku stal naozajstný rampáž. Vinco, však my sme ako Ježiš, ktorý zmenil vodu na víno. Pochválený buď Ježiš Kristus, stal sa zázrak. Dnes naozaj môžu panovať všetci tí, čo umreli. Cítiš ten mučkátový dých plný leta, dozrievajúcich paradajok. Vidíš, ako v ňom kvitne tá obrovská slnečnica s malou hlavou? Počuj, už ochutnali ten môj burčák, tuším všetci. Kúknite sa, jak vyzeráte. Chlapci, neumytí a zarastení v trenírkach, len fajčíte a pijete. Už sa ani nezhovárate. Zachrípli ste od spevu. Už len kúkáte ako psi. Oboch vás bolia žalúdky. A mňa ten môj tiež. Keď na vás pozriem, pichne pod rebrom. Maratón ste dorazili. Z Burčiaku je rampáž. Volala Beta, že vás zháňajú vaše ženy, že sa na vás pýtali z práce. Vy ste mali šťastie, že ste mali okrem mamky aj Betu. Všetko vedela, dokonca aj to, že nepôjdete k telefónu. Aj, že vám už došli cigarety a hrabali ste sa v popolníkoch a vyfajčili všetky vajgle. Vedela aj, že hľadáte ohorky v rajčinách a pri plote. Dokonca vám tam prihodila aj cigaretle. Tá naša Beta. Bidenko, ani nehovor ďalej. Počkej, musíme ju zavolať sem. Musíme sa s ňou pozhovárať, že my sme jej bratia Bido. Veď nám rozumie iba Beta. Ak sa má ľudský život vyrozprávať, potom sa musí. Nie, že sa môže. My musíme vyrozprávať všetko, nie len to, čo vidíme, ale aj to, čo si myslíme, čo vieme a aj čo nevieme. Aneška, Bido, držte sa statočne pod záštitou jesenou. Veľmi ma bolí žalúdok. Jo, podaj mi ten lesný roh. Zavoláme na Betu. Ona počuje, že ona má vytrénované uši ako my. Potichu, ako by si mal sordinu, potichu. Potichu, počkej, určite už beží. No čo vy dvaja?
Dobre viem, čo tu vyvádzate. Počula nás. Vedela si, že sme ťa volali. Ozvali sa nám naše vredy, naše rodinné striebro. Počula som vás, lebo nezabúdajte, že nie len vy, aj ja mám absolútny sluch a viem počúvať. Divím sa, že vám tie vredy pri tej lumpovačke nepraskli. A vy plachnite si huby s vodou, o chvíľu príde sanitka. Možno aj 2. Nech doktora neprekočí. Tak, kde máme tých 2 muzikantov? Tu na dvore, na lehátkach. Vy vyzeráte. Vezmite ich oboch. Ja, škoda, že nemám čas. Hneď by som si tu ľahol aj ja. Pán doktor, a vezmite im aj ten lesný roh a klarinet. Nech si môžu z nemocnice telefonovať. Vinco, počuješ? Okolo nás bol od detstva ustavične krik a úraj. Nik nám nechce veriť, že naozaj k životu potrebujeme poslucháčov, divákov, aj svet. Ja viem, že podobní sme všetci, ale máme sa ľutovať. Nemusíme si nič vysvetľovať. O svojom smutku všetci vieme. To len ľudia, čo nás nepoznajú, si myslia, že naše smutky a radosti sú iba akýmisi chvíľkovými, prechodnými stavmi ducha. Rozumieš mi? Sliepky ešte spia. Musia si zapamätať, čo sa im snívalo. A my aj čo sa nám nesnívalo. O čom sa nám ani nesnívalo, Vinco? To bola olympiáda, čo? To boli čiberbóle. Posloucháte YouTube kanál Šalečina.